Mali takú tabuľu, na ktorú pán učiteľ napísal niečo a deti si to potom odpisovali. Najčastejšie si to odpisovali, keďže nemali ešte zošity, tak používali takéto tabuľky. To bola tabuľka, ktorá bola vyrobená z kameňa, ktorý sa volal čadič, bol taký naštípaný kameň. No a na tej kamene sa zase kamenným, takzvaným griflíkom, písalo písmeno. To, čo napísal pán učiteľ na tabuľu, tak oni si to deti napísali na tú tabuľku. No a potom to stačilo trošku zotrieť a zasa mohli písať znova. Zošity so sebou nenosili, len takéto tabuľky, na ktoré si písali. Takto sa učilo kedysi v polovici 19. storočia až do 20. storočia. No a prvú povinnú školskú dochádzku zaviedla uhorská kráľovná Mária Terézia. Odtedy deti museli chodiť do školy, aby sa naučili písať a čítať. Pán učiteľ mal aj výchovné prostriedky, ako bola palica. No a kto nepočúval, alebo vyrušoval, tak dostal. No a teraz tu už také praktične, aké predmety? Kriedy. No krieda tá je veľmi stará, tá krieda sa vždy používala, napríklad takýto trojuholník ako pomôcka, rysovanie, potom rôzne obrazy, na ktorých deti mohli potom sa učiť, kde máte aj peknú lavicu, každý má svoju stoličku a takto sa učiť. Však ďakujeme, že ste nás prišli pozrieť, tak ahojte.